V Slovensku je fabrika, ktorá sa volá Slovalko v Žiari nad Hronom, ktorá produkovala 20% európskej výroby hliníku. A robila to veľmi ekologicky, pretože pri výrobe 1 tony hliníka vyrobila iba 4 tony emisí CO2. Avšak náročné klimatické ciele, ktoré sme si postavili, spôsobili, že kupovali elektrínu za 80-90 eur za megawatt hodinu, kým Čína kupuje energiu za 10 alebo 15 eur za 1 megawatt hodinu. Čo je výsledkom? My sme museli zatvoriť fabriku ekologickú dobrú v Žiari nad Hronom. O prácu prišlo 450 ľudí a ďalších 2000 ľudí nepriamo napojených na túto firmu. A prakticky všetok hliník dovážame z Číny. Len s tým, že v Čína pri výrobe 1 tony hliníka nevyrobí 4 tony CO2, ale vyrobí 20 tón CO2. A sme všetci spokojní. Prišli sme o robotu v Európe, zatvárame fabriky, nemáme hliník, ale máme ambiciózne klimatické ciele, ktoré nás totálne zabíjajú.